Slovensko malo na 24. devlimpiáde aj zastúpenie v golfe. Miroslav Kanaba sa snažil dostať z kvalifikácie do vyraďovacej časti a postup medzi najlepších 16 mu ušiel naozaj tesne. Obsadil 17. miesto. Tréningové kola boli v pohode, zvykol som si na ihrisko, aj keď bolo hodne kopcovité a relatívne dlhé. Kvalifikácia prebiehala dvojkolovo. Žiaľ, nepodarilo sa mi postúpiť, chýbalo jedno miesto. Ten výkon v prvom kole aj v druhom kole nebol úplne ideálny. Čiže nemôžem byť so sebou momentálne spokojný, uvidíme. Asi by som potreboval zmeniť mentálneho kauča, lebo mám osobne s tým problém, keď pokazím nejakú ranu, tak proste mám problém sa vrátiť späť psychicky.